Takže som späť. Ďalej sa nachádzame u hotela Expresso, lebo tu bola aj kaviareň Expresso. Toto už dakomu patrí, lebo je tu súkromný pozemok. Takže tam nepôjdem. Idem sa pozrieť, ako dopadol hotel Expresso, pretože má moja rodina má na tento hotel krásne spomienky. Takže uvidíme, ako dopadla slávna budova s peknými spomienkami. Nápis. No a ideme sa pozrieť, ako dopadol hotel Expresso. Vidím už vylomené dvere, čo ma vôbec neteší. Povypadá porozbijané okna, sklá po zemi všade plno. Starý pult, kde takedy dávali Expresso ako kávu. Plno skla. Handry po zemi, staré dve skrine sa tu nachádzajú. Stará miska. Staré dve skrine, ktoré už aj tak nikomu nikdy nebude treba, keďže tu sa nachádzajú staré dve gaučovky. Strop sa už pomaly prepadáva. A dreva tu sú. Dvere otvoríme. Nech aspoň slnka trošku prejde. Tu na bolo toto. Tá bednička, kde sa dávali peniaze, keď ste boli spokojní. A tu bol bar. Stará Pepsi, a toto už sa rozpadáva. A už len prázdne miestnosti, ktorá bola takedy jedáleň určite. Stropy zničené. Matrosky. Aha, starý nápis pre zdravie rodiny. Tak. Ešte si idem z druhej strany. Vyhodí oproti iným prípravkom. Tak aspoň tu na ich položím. Nech toto, čo mali, nebolo marné. Tak. Tu bol takedy starý sklad najskôr. Idem sa pozrieť na ďalšie sklady. Idem sa pozrieť na staré kohútiky. Na horné poschodie. Sem aspoň. Tu na je miesto, kde vtedy sa stretol Ivan Donoval aj s Davidom Urbexom, keď boli. No a najprv prejdeme dolné poschodie. Potom sa vrátime k hornému. Stropy prepadnuté. Čiže to robíme na vlastné riziko, kto tu príde. Tma a bordel len. Stará diera, tu starý koberec. Tuto boli takedy najskôr izby. Ale teraz už je z toho len starý koberec a stále lehátko. Všetky pomerne miestnosti vyzerajú rovnako, čiže tam už nejdem. Lebo na čo? Vyzerajú rovnako. Starý napis, sek. Ani neviete, jak tu veje vietor, keďže to je zničené. Starý hydrant, dvere, staré rozbité dvere. Shit. No a tu sa nachádzajú staré ladničky. Izby dakedy, už len stará plachta. Ideme sa pozrieť ešte tieto tu miestnosti, taktiež všetko prázdne. Tu už sa aj strecha prepadla. Prepadnutý strop, tu taktiež. Izba ďalšia, už vyrabovaná celá. No a tu sú staré sedačky. Sa pozrieme na starý záchod. Sa pozrieme ešte na výhľad, taký to vyzerá. A ideme sa pozrieť, pokiaľ není v dezolantnom stave to schodisko, staré kreslo, ktoré bolo najskôr akedy v miestnosti aj starý tento masážny stolík. No a ideme sa, tu sú tie dvere, sa potkol zasa, kurva. Starý satelit, ktorý už dosť dobrý. A tu na sú staré schody,
Ideme sa pozrieť na ne. Búchajú tu dvere, lebo je tu vietor. Tie schody nie sú v bohviakom stave. Sa prepadajú tak vyššie, nepôjdem. Aspoň takto, tie prázdnu budovu. Vidíte, tie miestnosti sú úplne prázdne. Nič sa z nich nezachovalo. No a, ale ako hovorím, dalo sa to čakať, keďže hotel je vyrabovaný. On bol asi hlavný vchod, bol také niečo. No a... stará zastrčka ešte. No a ideme sa pozrieť na ďalší hotel a na Olgu idem sa pozrieť. A tá bude v časti 5. Tak zatiaľ sa majte. Čaute.